Vilko je vybavený. A teraz máme takú milú povinnosť zablahoželať aj pánovi rektorovi. Hľadaš pénu? Nie, sonet. Že to je sonet 12. Nie, nakoniec to nie je sonet. Bolo avizované, že to bude sonet, nakoniec to sonet nie je. Je to voľný rím. Takže priatelia, dúfam, že každý z nás sa tak vcíti do tých slov, lebo som snažil, aby sa každý z nás v tom našiel. Takže Martin, toto je pre teba. V kolégiu, ako badať, učili ma pravdu hľadať. Hľadal som ju aj v tvojom sviatku, keď si už tak vysoko nastavil latku. A tu je tá pravda pravdúca, aj v dnešnom večeri jasne sa spejúca. Keď niekto povie, má Kristové roky, sú to len naprázdno vystrelené broky. Ty si starší, rektor pán. Nech ti to však na ladičku nekazí, a aby to bolo jasné, predložím aj dôkazy. Rok si strávil so mnou, rok snáď ešte strávi. To je okom. Rok si strávil so mnou a rok ešte stráviš? A aj ty rok, Filip, či čo na to pravíš? Miriam, Ľudská, Marta, vieš, nárokujú si rok tiež. Pravda žiada ďalšie zrobiť. Párikom rok zdvojnásobiť. Keď sa zráta Dorka, Jury a ďalšie osobnosti, pridaj tam štvrtkových hostí. SLH-ci ľudia z Kan i zastúpiť cnostných dám. Keď ti každý z nich úprimne, bez pretvárky, aj keď skromne, keď sa každý vyjadrí, koľko času s tebou strávil, koľko osláv s tebou slávil, koľko srandy s tebou zažil, no keď sa to spočíta, ten, kto je pri zmysloch, pozná, je to viac jak 33. 100 rokov ste tu už, pane. A môžete byť hrdí na ne. Ja a moji spoločníci gratulujem k storočnici.